Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako pridať analýzu kontroly kvality k vašim existujúcim programom na novej webovej stránke. Kliknutím na ikonu nastavenia a následným výberom konfigurácie analýzy kontroly kvality sa zobrazia všetky programy, pre ktoré je vaše laboratórium registrované. Kliknutím na rozbaľovacie menu vľavo od názvu programu sa účastníkom zobrazia všetky analýzy kontroly kvality, ktoré sú aktuálne nakonfigurované pre daný program. Zoznam je možné filtrovať pomocou funkcie vyhľadávania alebo výberom konkrétnej analyzovanej látky alebo prístroja. Poradie zoznamu je možné podľa potreby upraviť kliknutím na rôzne hlavičky stĺpcov. Ak chcete upraviť alebo deaktivovať existujúcu konfiguráciu analýzy, kliknite na ikonu ceruzky pre daný test. Následné zmeny potvrdia uložením. Kliknutím na rozbaľovacie menu na ľavej strane sa zobrazí auditová stopa záznamu a zobrazia sa predchádzajúce podrobnosti, kto vykonal zmeny a kedy boli aktualizované. Ak ste existujúcim používateľom Request a používali ste predchádzajúcu webovú stránku, všetky analýzy, ktoré tam boli vytvorené, boli pre vaše pohodlie automaticky prenesené na novú stránku request.com. Ak chceme pridať novú analýzu kontroly kvality, klikneme na ikonu plus v pravom hornom rohu. Následne vyberieme počiatočnú vzorku a číslo cyklu a test, pre ktorý chceme vytvoriť analýzu kontroly kvality. Zobrazí sa zoznam dostupných testov. Tieto testy sa zobrazia iba v prípade, že už boli vytvorené v sekcii Konfigurácia testu. Ak ste testy v tejto sekcii ešte nevytvorili, v okne pre pridanie novej analýzy kontroly kvality sa nezobrazí žiadna položka. Preto sa uistite, že testy, pre ktoré chcete vytvoriť analýzu, máte najskôr nakonfigurované. Zvolíme test a následne sa zobrazí zoznam vašich nakonfigurovaných analyzátorov, ktoré sú kompatibilné s týmto testom. Kvôli konfigurácia analyzátora vyberte analyzátory, na ktorých sa bude test vykonávať. Spoločnosť Request ponúka možnosť registrácie až 5 analyzátorov pre jeden program. Konfigurácia kontroly kvality slúži na prepojenie testov a analyzátora a tým na vytvorenie analýzy kontroly kvality. Novou funkciou pre tento softvér je, že pre jednu analýzu je možné vybrať viacero analyzátorov, čím sa ušetrí drahocenný čas laboratória. Po výbere všetkých prístrojov, ku ktorým má byť analýza priradená, jednoducho kliknite dole na Uložiť. Týmto budú analýzy kontroly kvality vytvorené. Ak si chcete zobraziť novovytvorené analýzy kontroly kvality, môžete v hornej časti stránky vyhľadať názov testu.